Takže ahojte, dneska vás vítam u tohto videa a dneska si hráme Brookhaven RP. Presne tento Brookhaven RP. Je tam nejaký Table Den, takže samozrejme to idem zapnúť. Prečo zase som to zvykol? Čo je to? Mne to nejde. Som sa joinil na nejaká divná. Dobre. Čo tu máme? Máme tu diskotéku v sanitke. Dobre. Teleportneme sa na nejaký... Teleportneme sa na nejaký house. Vidíte, už tu majú veľa. Dobre. No máme samozrejme premium, ale VIP nemám. Dobre. A toto je nový dom. Vyzerá divne, ale čo mám povedať. To si myslel. A takto špeciálne urobenú garáž tu už máme po novom. A konec. Ale neviem, by ma zaujímalo skryté miesta, by ma to zaujímali dosť. Ukáž. No, legendary kúpeľňa s čiernym záchodom. Čo je s čiernym záchodom? Čo? Počkajte. What the heck? Dobre. Ďalší čierny záchod, čierne... No. Pustite ma, rozbijem to sklo. 1 hodina. Tu podľa mňa nič nebude. Ale akože tu by bola dobrá skovka. Tu keby som usporiadal nejakú skovku, tak by sa to dosť ťažko skovávalo. Maximum takto, že by sa zmenšili, ale to je aj tak. Akože tento house nemá také... Tuto bude skryté miesto. Lenže... Bug. Prečo tu dávajú také bugy? Reálne... Ale toto je taký o ničom dom. Ja neviem, či je úplne dobrý. Ale ja tu zoberám knižku. Idem čítať. No, nič nevidím. Idem sa zapáliť. No, tak sa aj zapálim. No, wow. Ja som otvoril garáž. No. To už nič je. Čo? To som si ani nevšimol. Tak poďme teda von, lebo vnútri není nič. Ale to podľa mňa mám kúpené. Tak čo mám kúpené? Niečo musím mať kúpené. Land on Codet. Toto nemám. Jakože toto mám. Aj toto. Tento house tady zapálim radšej, lebo je hrozný ten house. Dovidenia. Počkaj. Bye. Dobre, a toto je šerifion. Toto je ako do ničo mám. Som čakal, že bude lepší. Ale zatiaľ nič moc proste. A idem skočiť beko. Bum. Prečo stojím? Vianočná čepička. Dobre, tak toto bolo asi všetko, lebo to bolo o ničom. Prečo je to o ničom? Dobre. Ahoj. What?